Hello. Čaute, čaute, čaute. A musíme, musíme tu porobiť veľa, veľa replayov, pretože blíži sa na update a vy ste mi toho naposielali, ale že mrte, mrte, a.k.a. strašne, strašne moc a veľa. A ja tým pádom potrebujem porobiť uh, a všetky tie replaye, ktoré sú brutálne, pretože by som bol veľce nerád, aby tie replaye doslova, že uh, ostali len u mňa v maili a keďže VG má bohužiaľ tú funkciu takú, že uh, uh, replaye, ktoré sú z prechádzajúcej verzie hry sa nedajú prehrať, tak tým pádom, pokiaľ to nestiem do to tým pádom už to replay sa nedá proste spraviť normálnym spôsobom. Možno na Play sa to ešte reálne niekde, niekde dá to video nahrať ako také. A neviem, či by sa dalo aj pozerať, lebo väčšinou tam ostane len screenshoty. Ale uh, mám tu od vás niekoľko replayov, kde tie base XP sú 3000+, samozrejme. A... Keďže, keďže sa snažím dávať ex, extra dobré hry do, do, na ten YouTube, tak tým pádom jako, skúšame to takýmto spôsobom. A ja musím teda povedať, že to, čo som spomínal v tom videu na Colbertovi, a veľmi veľa replov mi od vás došlo, obrovitanská vďaka, obrovitanská vďaka, tam je fakt, akože neskutočne ešte ho vyberať, to je neuveriteľná radosť, keď, keď doslova, že mám ten priestor na to, aby som si vybral takže to je proste šupa. Uh, preto sa aj vopred ospravedlňujem, pokiaľ náhodou váš replay nebude behom víkendu uverejnený, uh, tak boli tam asi lepšie replaye a úplne zahodiť kanál a robiť denne niekoľko videí je fakt akože extra. Uh, pretože nakomentovať video to síce není až taký problém, povedzme to na komentovanie samotného videa ale ako ono trvá niečo aj to na uploadovanie a vzhľadom na to, že moje internety sú moje internety, to viem, viete, aké sú, tak, tak tým pádom um, pre mňa je to doslova, že zabité dve hodiny jedným videom a, a, nemôžem nič robiť, takže preto tie videá nesú denne, ako nesú 3-4 a podobne, lebo to je fakt ako, že asi musím medzi tým, jak sa uploadujú tie videjka, tak ja musím medzi tým akože robiť úplne niečo iné, lebo sa nedá hrať ani len, ani len tá kopka, ty vole, s pingom 500 to, to fakt nejde. Takže preto není denne viacej videí a podobne. Um, dobre, my si teraz, to len ako na úvod, aby sme sa rozumeli, že proč a proč ne a proč áno. Uh, toto máme, Annapolis, uh, s Annapolisom už to mám od uh, Dala Telama a Eike, od nášho, Kimota, mám tu jednu neskutočnú bombu lahvodkovú, to čo s Annapolisom zahral uh, ja som videl výsledok tejto hry, uh, je to proste, jako, nebudem to predbiehať, ale je vám to je evidentné, že pokiaľ teda som mal na výber si niečo vybrať, tak som povyberal akože tu lepšiu verziu. Ja teraz pozerám, že z úvodu tu máme 3 dedečka, z toho šimi jedno ja má gelí, kámo, ja keby si ja normálne si predstavím, že ja sedím teraz v tejto lodi a behám za napolisom hore-dole, týmto spôsobom ako ty a mám tam 3 dedla, tak buď by som bol hneď storpený alebo hneď vycitadelovaný, nechávam akým spôsobom vy dokážete prežiť tieto vaše manévre, to doslova akože momentálne uh, pozerám na to, jak uh, vyoranej ten, uh, <laughs> výorálek, lebo nevedel ma napadnúť akože zvieratko. To som povedal nejaké zviera, ale nenapadlo ma nič, na Myša, to si po slovensky. Ale, ako fakt, to sú niekedy, uh, niekedy také strašné momenty, čo vy proste máte v tej hre, že ja si hovorím, že prečo ja nemám taký moment. Uh, dneska mi došiel ďalší mistr Profesionál hotový od Vlada, ten bude ale uverejnej neskôr, pretože my sme dávali 20 von a mám dojem pred pár týždňami, alebo kedy to bolo, mám už 21 a došla mi už 22, takže to nechcem tiež akože ten zostrikli potom dávať akože každý týždeň jeden. Ale možno teoreticky to urychlíme, aby to bolo potom akože spravené a hotové. Lebo to sú klipy, ktoré sú už pol roka staré vlastne. <hým> takže my máme šialene, šialene veľa klipov na kanále. Fakt je tam z vyberať. Zase sme mali možnosť zabiť dedlo. To sa nám tam odspotovalo radar aktívny, nemáme, lebo sme ho použili. Tieto vystely na na to Ohio mám taký Dem Conqueror po nás Lapečka? keď pokiaľ som dobre videl. A Ohio, Ohio po nás strela, vidím, že akože efekt žiadny. Nechápem, ako je to možné, ale dobre ty, dobre ty. Je to prdol. Niekedy, niekedy to RNG je v tej hre také strašne, strašne zvláštne, že ako, aj, keď sa, aj, keď sa, fyzicky na to pozrieš, že ak to ide, tak, tak to niekedy nestihne. No, použili sme salvu, ale to je dobré. To je, toto je rozumné využitie tej salvy, výborné. Alebo toho zásobníku. To je to, čo som vám spomínal. On je veľmi silný presne v tých momentoch, že vie, že sa ideš odspotovať. A vie, že máš jeden výstrel, tak kľudne sa mierne natočíš presne, ako to robil teraz otočíš sa, pustíš tam zásobník proste a máš pokoj. Kľudne sa potom odspotuješ asi vybavený. My sme chceli farmiť Ohio, ale ohajo nám jednak zmizlo a jednak ďalšie torpeda. Hmm. Tak toto je niečo. Lol. Lol, divaj sa. <laughs> ne, ja normálne... Ja, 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 tak, jak vy sa budete pozerať na dobrú hru, tak ja sa asi budem učiť, ak sa dodžijú torpeda v tejto hre, pretože kokos, jak, jak vás to nemôže trafiť? Jako... How is this possible, jako? No, no, normálne čarodejník, každý druhý z vás more. Copperfield a Wizardy, šeliaky. A to som si myslel, že hrám to výčku ja, ty vole, na tom BDOčku, no dobre. To samozrejme tiež potrebujem dneska lebo... ...jako ja, mám z toho veľkú radosť, no. A, naše tímové Yamagiri sa vrovalo na Ohio, dobre, to bolo... ...to bolo YOLO, aj keď sa mi zdalo, že to bolo LTT YOLO. Bolo to také zvláštne. Uh, na tej ľavej strane Shima a Shima sa tlačia dopredu, takže celkom fajn. Uh, tam už dojde, že žiadne domáce není, tak tam absolútne nevidíme ani prd. Aha, tam je jedna Shima. Uh, Admiral. Uh, ty vole, to je taký ten... To ja mám rád takéto. Report Geeringy AFK. Hm, uh, to je... To je celkom príjemné, že Geeringy AFK. Aha. Aha, a pritom ho tam teraz vidíme ako jazdí, tak pek napísal, že no help team. Tak to je celkom zábavný, tak kto to písal? Koema? Koeme dead? Kámo, tak toto je, ja, ja normálne, viete, že rageujeme na streame a nemusím to robiť aj v YouTube videách, ale ty on to práve toto, tú vetu v čete napísalo to Ohio, ktoré práve rašlo stred mapy, ale vynadalo vlastnému gringovi, ktorý vlastne tam naháňa Marso s Conquerorom, pričom jeho ďalšie dve bitevky odišli na stred. Kámo, no neviem, toto je také, no. Väčšinou tí, ktorí uh, to hrajú veľmi, veľmi špatne, kvíčia naviac. No to je proste pravda. Je ako priznať si vlastnú chybu, to je, to je niekedy hodne veľké umenie. Hlavne v online -nové hre. No, ide nám Hindas. Zatiaľ, zatiaľ teda tá hra nevyzerá na to, čo som videl tie screenshoty. Ja musím povedať, že ako týchto 8 minút je takých, Nemastných, neslaných. Motáme sa hore dole. Teraz sú prepnuté a čakáme na Hyndia sa. Čo to spraví? Ale Hyndia má dobre dela na to, aby nám to vrátil hodne neprijemným spôsobom. Dobre, Hindia sa točil, takže toto bude teraz dobrý výkrm. Toto bude krásny výkrm. No a je to tam. Škoda, že len dve. Viac to nestihlo narvať, ale toto by ho zabilo. Každopádne pri tej otočke. OK, tak práve sme si našli... Asi, a, asi ten štartovací moment tejto hry kedy to začne teda akože lietať, padať a búchať pretože jako, je to síce arms race to znamená, že ešte sa nám to nejako ten, ten damage zvýši plus nejaký reload bude rýchlejší a podobne aktuálne náš tým to má všetko len na prvej úrovni ale uvidíme no, repa my už bereme stred mapy Na Conquerora nedostrelíme zatiaľ, pretože predpokladám, že hráme reloadový modul, keďže máme taký malý dostrel. A nie dostrelový, že? No poď. Ja to asi normálne zrychlím, lebo som taký nedočkavý. Ja, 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 viete čo je strašné? Niek niekedy fakt uh, tý, tým, že mi pošlo tie screenshoty, aby som aj našak, tie screenshoty na konci fakt sú akože výborné na to, re to rekapituláciu toho replayu a tým, že niekedy pošlete proste tie screeny, ja sa na tie screeny reálne akože pozriem, tak uh, ide hra a ja si popri tej hre proste hovorím, že ja, kedy to príde pre Boha a že, a že čo a teraz je to a teraz to není a, a čo je tomu a podobne. A keďže ja som fakt videl screenshoty, že jak, jak táto hra má byť, tak rozmýšľam, kde, kde to začne a vidím, že... Mm, no, to bolo, to bolo takzvané uh, na holváta, tá Šima. Šima s dvoma ohňami, puerko rovno do hory. Zarataný ničivák do Šimy. Dobre. Tera, teraz to uh, začal, začala byť tá asi pravá zábavinda, ja si myslel, že ono to bude rýchlejšie už potom Hindiasovi, ale oni tam ešte neboli, je nemacké lode. Tak to ma zaujíma, čo tu dojde prvé. Konkuroir nám zabil kačko a dál. <laughs> a dál. Kde to je? kde, sú tuto loďky? Enemácké. My to tu stále akože kepujeme. A snažíme sa to brániť. Ja vidím to minimapu napravo dole. Ja to mám transparentné, ja som to vysvetloval. Vieme, že nám tam ide repa. Vieme, že je tam ešte k tomu Anapolis. A ešte je tam niekde šima. A plus Conqueror išiel zo spodnej strany. No toto ma strašne zaujímavé. No tak Anapolis radar. Uh, toto je, že very bad situation, uh, pretože ty nevidíš animátske lode, svietiš na radar, a blíži sa, to je vám, vám pred pred, pred, pred palbou, to bude z tej sacumi, no. Letí nám to zo so to by nás nemuselo trafiť, veľmi sa ale divím, tak nás to štrajchlo. Veľmi sa divím tomu Conquerorovi, že nestrela vôbec, ako. A na polis je tu, ok, A takže my stále sme v kepe a čakáme. Jako toto je... Uh, veľmi zvláštny spôsob, aha, ja teraz nebudem komentovať, že hra tohto, ale celkovo Anapolis má, a to som si všimol už keď som ho, ja hral prvýkrát teraz, neviem či to nebolo tej na tej serveri ešte, alebo kde to bolo. Uh, Demoin má totiž to dve predné hlavne a jednu má tú tretiu zadnú a väčšina ľudí Demoina fakt hrá len na predné hlavne, pretože tu zadnu zadnú využiješ málo, kedy ty chceš byť pod čo najlepším uhlom voči enemáckým proste lodiam a v živote im netočiť brocet a všetky podobné veci. Lenže Anapolis, jak má tie dve hlavne aj vzadu, tak ty v podstate väčšina hráčov, a to som si vážne všimol aj sám na sebe vtedy, ty chceš využiť plný potenciál tej lode, ty chceš mať to DPM na maximum a tým pádom a máš veľkú, veľkú, veľkú tendenciu proste sa otáčať fakt, že broadside, aj v situáciách, kde by to nebolo úplne že najkomfortnejšie, pretože, ako ono je, ono je fakt obrovitanský rozdiel, či až z dvoch, alebo zo štyroch väží. a napolis dobuchnutý, ma nás netrafila, repa, repa na broadside, no, Repa dostala zásobník, my sa budeme snažiť rovno vytočiť smerom, prečo to je vidno, Repa zo zásobníku, No, no, ako niečo tam napadalo, ale nebola to úplná, úplná hit paráda. Ten damage tam nebol taký brutálny. 7 minút do konca. Teraz máme zgrupené všetky lode po okolí. Svietime po výstrele. Za chvíľku uh, budeme mať nabité. Po zásobníku to vždy dlhšie trvá, kým sa reálne nabije. Repa mierí bohvie kam. Torpeda idú stále z tej pozície, tejšími úplne na kraji mapy. Dobré. Dobre. No vidíš, tými hečandami je to hneď väčšia sranda. Conqueror hečka. Repa tam zahorla, repa tam horí. A ešte od Conquerora dostala salvu. Tu máme Shimu, radar máme aktívny, takže keď tá bol takto akože je použiteľný. Takže Shima by mala byť mŕtva tejto chvíli, jednoznačne to akože... Anapolis, ktorý má aktívny radar na Shimu, ktorá ešte aj tak svieti. Tak to je, tu není o čom. No, máme spojenca, takže holz je aktívny. Dobré. Šima sa to snaží vytáčať, ale to už nebude mať veľmi nárok. Dobroš. Šimu si to zabil Hindemurg, ale veď ako. Damage do dedečka je damage do dedečka. Takže tu, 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 by, som, tu by som zatiaľ povedal, že taká Doslova, že štandardná hra, ten, na tie dedečka bude, budú dobré XP, to je jednoznačne áno. Akože 100 000 damage a 3 kg je taký, akože povedzme nadpriemerný výsledok aj na demojnovi. Tam sa ten priemerný damage, teraz neviem, či nebudem klamať, ale neviem, či nejde nejakých 80 000 alebo tak nejak. A viem, že ten top damage je 100 000 samozrejme plus na akékoľvek desetkové lodi, takže tam je to OK. 118 kg to je samozrejme výborné je pr pretože tamto pr sa zvyšuje práve vďaka počtu kilov. Ono drvia väčšina ľudí, má 1,5 kg na hru, 1,6 majú akože ty topový 1,7 a podobne. Takže 3 kg za hru je proste automaticky, že hodne dobré, ako náhle máte viac ako 2 kg a viac, pamätajte si. Desiatková loď 100 000 plus 2 kg a viac, tak máte fialovú štatistiku automaticky. To je proste automat. Aj úplne jedno s čím to hráte. Tam je to proste dobré. Takže kto chcete byť akože fialka, tak 100 000 plus a 2 kg na hru. A vtedy ste úplne že, úplne, že skvelí, kto to chcete hrať akože na strašnú štatistiku z toho o, o game uh, vlastne. Tam je to čisto len potom na vás. A Anapolis z radar. Myslím, že Dirinč nebude v tejto chvíli ten hlavný problém. Prvé sa treba zbaviť sa od keď tá na nás nemierí. No poď. Sadcu ma dostáva, dobre, tam mu niekto doklepne, my ju doklepneme, vynikajúco. No, vieme, že máme pred sebou Giringa v smoku, takže to by malo byť uh, na pohodu. Conqueror nám stále uteká na kraj mapy, chudák. Nechápem, jak tie nemáci sa dokázali týmto spôsobom uh, jako dostať takto nejako out, doslova z tej hry, sami, sami sa zničili. Gearing je spotnutý proti Marcelovi, no. Už točíme zadnú stranu, aby sme dali zadné ďala, už je to vidno, už to nabieháva. No, Gearing spomaluje na torpéda. Dobre. Gearing síce torpéda nečapne, alebo čapne, to je jedno od Marcela ešte ku koncu, ale čapne, dobre. No, ono to nevadí do Giringa sme si dali ďalší damage, to znamená ďalšie proste plusové body za Giringa jednoznačne, pretože tri dohitované dedečka sú proste vždy extra body. To je jedna z takých tých vecí, že keď chcete mať na konci hry veľa base expo, uh, tak sa vám rátajú kily. damage do určitých typov lodí, samozrejme DDčka je cenné takisto ako ponorka a plus kepovanie. To, to, sú, to sú jedno také tie základné veci, že toto vám robí fakt, že hodne dobré XP, to čo vám robí najmenej XP je len upalovanie, to musíte mať fakt, že extra veľký damage, aby ste za čisto ohnieky dostali veľa a takisto sme zistili a to sme zistevali vlastne pri Šlifnovi, že za sekundárkový damage Nie sú až také XP, to znamená, že vie, keď sekundárkami spravíte 200 tisíc, alebo celkovo na šlifnovi ako 10 bitevke máte povedzme 200 plus tisíc hru je dosť pravdepodobné, že na konci hry vám to napíše 1500 base expo alebo 1500 po česky base expo plus minus autobus pretože keď bola väčšina damage narobená sekundárkami, tak ono to nemá až taký ako keby efekt tie automatické dela, neviem prečo je to tak nastavené ale je to tak, bohužiaľ ešte stále sa neráta spotting damage, čože úplne je proste úplne špatné Um, je toho proste plný Discord, všetci chcú, aby ten spotting damage tam bol, pretože toto je jedna fičura v tankoch, ktorá má neuveriteľnú výhodu oproti lodiam. Uh, na tankoch to lajto, keď proste svieti, tak uh, ten damage, ktorý oni nastrelajú, ten, ten, jeho tým vďaka jeho spotu, sa ráta aj jemu do štatistiky, nielen ako keby do, do konca bitky, ale aj do štatistiky a tým pádom je to dobré na lodiach, bohužiaľ, tu keby dedečko len chodilo a spotovalo, alebo lietadlovka len chodila, svietila, prípadne dávala stíhače a tieto veci, nedostanú absolútne žiadnu odmenu za to. To, že ti hore nabehne, že máš naspotovaný demič, uh, teraz má, no, my máme v tejto chvíli 39 tisíc, to je ako hodne málo, ale my tu nezme ten spoter. Uh, každopádne tie iné tredy lodi, ktoré by práve boli ideálne na to spotovanie, to znamená dedečka, lietadlovky, prípadne aj tie ponorky, Bohužiaľ, oni za to proste majú doslova, že trt, na konci hry a, a ako náhle nedá damage svoj vlastný, že nastrila vrátanie kilov, tak dokonca aj v štatistikách bude vedený úplne, úplne špatne. Takže tam to není úplne to, čo chceš a tým pádom pokiaľ sa nezmení tá, tento jeden ukazovateľ herný, je, je stále proste to bude o tom, že dedečka sa budú snažiť pokiaľ nesú úplne Natvrdlí, natvrdlé, tak sa budú proste snažiť uh, doslova, že nabehnúť na nejakú bitevku a, a spraviť si tam damage na nej, prípadne olo alebo niečo, pretože žiadne z nich nebude chcieť na konci hry proste mať 800 base expov aj po výhre, to, to, to sa ma absolútne neoplatí. Takže je to tak. No, každopádne teraz konečne došiel Conquero a konečne začína tá farma. Ja som čakal, že kedy sa dovracujeme k tým 200 plus tisícom, keďže, keďže som vedel aký výsledok a už vidím, jak, jak to funguje, tu samozrejme si môžete všimnúť tú šialenú silu Demojna, respektíve Anapolisov v tejto chvíli, ako náhle páliš štyrmi delami, čo to robí s bitevkou, pozri sa, ak nabieha ten damage, ako rýchlosťou, a hlavne sa pozeráte na tie čísielka, aký damage mu to dávalo z úvodu, čo dostával ten konkrétny na palubu, ako náhle je meký, doslova, aké priame priamý poškodenie priamými zásami, tývole mu to proste robí, to je úplná šialenosť. Toto je, toto je, toto je, toto je fakt nechutné, hej toto to, to, to bolo niečo, čo, čo ja proste ako tomu hovorím, že to je presne ten štýl, kedy... Uh, Toto to, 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 to je, to je pres, pres, presne ten štýl, kedy... Uh, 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 je to niekedy až také nereálne, že dojde bitevka a tá bitevka v podstate by stihla za celú túto tortúru, ktorú dostávala od Anapolisu, na konci čo dvakrát vysteliť možno. To znamená, mala by tak dve šance na to, aby zabila kryžník na ranu, inak by ten nápolis kompletne sfarmil, ale že komplet, presne preto to. Pokiaľ si myslíte, že keďže je to len kraken a len 227, že čo tu robí ten replay, keďže polku hry v podstate to vyzeralo, že veľa toho nebolo, tak sa pozrite na túto tabloku. 3940 base po chlapci, devčata, skoro 4, to je ešte viacej ako s tým Colbertom, kde bolo 300 tisíc damageu a je to presne spôsobené tým, že podľa tabulky jedna šima 21 tisíc to je de, facto full HP, tam 20 na 500 má, takže tam je to skoro full. A myslím, že nedošla tam tá druhá tabulka, kde boli tie iné dedečka, ale v tom replay si môžete že tam je tuším ďalšia šima a ďalší gearing a podobne. To je to, čo vám hovorím, ako náhle hitujete dedla, ako náhle si plníte tie akože ten najťažšie v odzovkách lodi na triafanie. tak tým pádom tá hra vás odmení tými base expami a 3940 base expov vrátane teda toho, že samozrejme super lode majú trošku niečo zvýšené tak je to samozrejme akože do očí bijúce doslova taký výsledok, ale je to Brutus, je to proste Brutus a hlavne na konci ten Conqueror, tam je presne vidno tá sila toho Anapolisu a to, to, štvrté dielo navyše oproti Demoinovi, to je proste normálna krajačka, je to nechutné. Doslova ako je to nastavené dosť nechutne, toto, pretože ako náhle by to bola bitevka ktorá dokonca ani nemá penetráciu to znamená neviem, pod nejakým uhlom nejaká buržuň podobne s nejakými 380-kami ako ten Anápolis by sa aj tam doslova že vysmial a e, nemala by absolútne žiadnu šancu. Toto je niekedy taká, že akože, e, taká trošku neferová hra, predsa že tie kryžníky sú obratnejšie, stále spamujú a keď ešte tieto rýchle spamery, ktoré majú ten reload proste pod 5 sekúnd alebo pod 7 sekúnd, je to fakt nechutné. Tá bitevka má extrémne čo robiť, aby proste to prežila a ako náhle dojde moc, moc na blízko, tak ako kryžníček dojde, urobí si mňam, HPčka, farma, díky a ide prečo. Farming Simulator 2200. OK. Uh, toľko od Uja Rady sa Anapolis, ďakujem pekne za posledný replay, gratulujem k takým Base výsledok super. A uh, díky, že ste boli, úvod videa ste dostali, koniec videa ste dostali a ja sa rozmyslím, či si dám ešte dneska ešte jedno, pretože sú po obede a a potrebujem robiť aj iné veci, ako len aplódiť, takže ej, každopádne musím to s ním do nedeľa celý zbytok, to bude iný víkend takže díky moc za pozeranie, keby sme sa nepočuli ešte dneska v druhom videjku, tak sa určite budem počuť večer na streame a tým pádom cez víkend čakajte ďalšie videjka, pretože je toho veľa a musím to robiť, takže zatiaľ papiky a do počutia a dovidenia